Dnes by som vám chcel predstaviť jednu krásnu vec, ktorú mám na ruke, a to sú hodinky značky Audemars, konkrétne referenc 15300. Prvýkrát som zahliadol tie hodinky v jednom časopise, kde boli vlastne odfotené s jednoručkami z ocele s nápisom Classicer in best form. Musím povedať, že ma vtedy tá reklama brutálne zaujala. Tie hodinky boli hneď na reklame úplne masaker. Hneď sa mi ľúbili. Musím povedať, že sa predávali súčasne s modelom Jumbo 15202 z prvej generácie. Tie hodinky vyzerali trošku vintage, trošku také zastaralejšie. A zrazu prišlo toto, že 15300 vynovená, klasika v best forme. Úplne som bol hotový z tej reklamy. Veľkosť 30 mm je podľa mňa pre model Royal Oak ukazovateľ času asi najlepšia veľkosť. Modely nástupcovia 15400 a 15500 už sú väčšie. Veľkosť je 41 mm, tie hodinky bohužiaľ už ten klasický, krásny dizajn odkazujúci na celú tú myšlienku trošku postrádajú. Hodinky sú na ruke veľké, nesedia úplne dobre. Samozrejme sú aj muži s veľkou, hrubou rukou, určite skôr siahnu po takomto modeli, ale tá úplná klasika je práve pri 15300, vychádzajú z tých Jumbo modelov. Tie hodinky sú, znalec tie hodinky rozozná úplne hneď na prvý pohľad, pretože 15400 a 15500 naozaj sú väčšie hodinky, je to aj vidieť. Outsider celej tejto ságy je 15400 možno kvôli tomu, pretože používa ten istý kaliber 31-20 ako 15300. Bohužiaľ tým, že hodinky sú väčšie, sú 41 mm, tak ten kaliber zozadu, keď si to pozriete, tak ten kaliber bohužiaľ už není tak dobre uložený a vsadený ako pri tomto modeli, ale tá veľkosť samozrejme pôsobí dojmom, že tie hodinky majú ten kaliber taký menší v tom. Nevyzerá to úplne OK, aj keď samozrejme hodinky nosíme na ruke, ale ja mám rád detaily a tieto detaily robia vlastne celkový výsledok, takže 15400 je podľa mňa taký najmenej zaujímavý model. Nie úplne pekné sú aj hodinky v zlate na koži. 15300, 15400, v zlate na koži mi to úplne nesedí, ale to je len môj názor. Krásny detail je aj sekundová ručička, ktorá pri modeli Jumbo nie je. Tá sekundová ručička pri 15300, opäť ju musím len pochváliť. Na konci ručičky je také malé krídelko, pre mňa je ten dizajn úplne úžasný, asi najkrajšia sekundová ručička. 15400 už má taký šíp a 15500 má sekundovú ručičku v tvare ihly. Musím povedať, že tak ako pri Nautile 5711 Aquanaute, takisto aj pri Audemarsi mi tá sekundová ručička strašne pasuje do tých celých hodiniek. Už len to, že sa na tie hodinky pozerám, sekundová ručička plynie, vždycky mám taký dobrý dojem z tohoto plynutie, mi vždycky pripomína, že tie hodinky fungujú, že tie hodinky ten život, že tam pulzuje. Ten kaliber 3120 ináč veľmi významný kaliber, používal sa aj v iných referenciách od Audemarsu, takisto aj v diver modeloch. Rezerva náťahu je 60 hodín. Výhodou oproti modelu Jumbo je to, že je tu rýchle nastavenie dátum, ako to každý poznáte pri vyťahnutí korunky. Viete jednoducho nastaviť dátum, čo pri modeli Jumbo nebolo možné, vyžadovalo si to trošku iné kroky. 15300 sa predávala ešte v čiernom a modrom prevedení v rámci ciferníku. Mne osobne najviac sa páči biele prevedenie, tie hodinky majú tá farba toho ciferníku krásne ladí s celkovým dojmom hodiniek, s tou ocelou, pokračuje to, nie je tam ten rušivý element ciferníku, aj keď samozrejme pri Jumbo 15202 druhej generácie ten modrý ciferník je úchvatný. Musím povedať, že je to veľmi ťažké. Ktoré z týchto dvoch modelov by som akože zvolil? Určite 15202 je strašne krásna, je to veľký luxus, tie hodinky naozaj sú neskutočne luxusné, dobre pôsobia na ruke. 15300, ten biely ciferník úplne trafila. Dekor ciferníku je Grande Tapisserie, pri modeli Jumbo sa používal Petit Tapisserie. Rozdiel je tu určite tiež, tento Grande Tapisserie má tie kocky trošičku väčšie. Pri dekore Petit Tapisserie z pôvodných modelov je ten dekor taký, že tie kocky sú trošku menšie. Je to len detail, aj napríklad pri 15300 je to naozaj zase vytvárajú taký dojem, také modernejšie sú tie hodinky. Hodinky majú luminiscenčnú vrstvu, na tom bielom ciferníku veľmi dobre vynikne jemne zelená farba.
Čo sa týka zadnej časti hodiniek, tak je veľmi podobné zapínanie a logo na konci spony, takisto ako pri 15202 druhej generácie. Prvá generácia za mňa nemala úplne šťastné zapínanie, ale samozrejme je to vintage model, takže to úplne chápem. Druhá generácia už mala veľmi pekný tú zadnú sponu aj s logom. Takisto je to krásne, aj na tejto 15300 je to vlastne identické, možno sú tam jemné zmeny, tá spona je možno trošku iná, ale je to dizajnovo to isté. Ďalší faktor, ktorý hrá z môjho pohľadu v prospech týchto hodiniek je ten, že dneska sú tie ceny, samozrejme nemôžeme vychádzať z retailových cien, retailové ceny, aby som to upresnil, znamená momentálne aktuálne katalógové ceny. Takže tie retailové ceny nemôžeme brať do úvahy, lebo 15202 sa samozrejme predáva, momentálne to je už 16202, nemožné sa k týmto hodinkám dostať za bežných okolností a kvôli tomu tu má priestor trh z druhej ruky. Dôležitá rada pri rozhodovaní sa, keďže tieto hodinky 15300 sú discontinued, to znamená vyradené, nevyrábajú sa, už sú nahradené novými generáciami, tak sú aj dosť zriedkavé. Na trhu sa objavujú väčšinou použité kusy, nové je už prakticky nemožné zohnať, ale existujú aj kusy v veľmi krásnych stavoch, takmer ako nové. Ja by som osobne určite uprednostnil hodinky v takomto stave. Pri vyradených modeloch, hlavne takýchto zaujímavých, je cena samozrejme pri použitých hodinkách doškrkaných niekde úplne inde, ako keď si kúpite hodinky v tip-top stave, v komplet sete, aspoň s extraktom z archívu. Tieto hodinky naberajú na hodnote aj na cene, čiže keď by ste chceli kúpiť hodinky v brutálnom stave, samozrejme tá cena tomu bude aj zodpovedať. Určite by som išiel skôr touto cestou. Zhrnutie. Prečo si myslím, že 15300 je to najlepšie z línii Royal Oak v oceli? Poprvé, veľkosť 39 mm, najlepšia veľkosť, odkazuje na tú klasiku. Za mňa je to veľmi dôležitý faktor. Po druhé, in-house strojček. Je tu už vlastný kaliber. Číslo 3 je dizajn. Dizajn je absolútne nadčasový. Dôvod číslo 4 je cena, ktorá hrá v prospech modelu 15300, pretože modely Jumbo druhej generácie sa pohybujú niekde na dvojnásobku cien tohto modelu. Takže takto som zhrnul model 15300 Audemars. Chcem povedať, že takýmto spôsobom sa bude uberať moja tvorba, budú tam naozaj len taký high level hodinky, aspoň z môjho pohľadu. Samozrejme, je to len môj názor, môj pohľad, možno nejaká moja rétorika, sú to čiste videá pre zábavu, pre moje potešenie, takže ale chcem samozrejme tento odkaz odovzdať ďalej. Dúfam, že sa vám to ľúbilo, lajknite, komentujte, ak sú nejaké otázky ohľadne aj modelu 15300, akým spôsobom tieto hodinky kúpiť, ako sa na to pozerať, aké sú alternatívy, rád odpoviem, nie všetko sa dá do videa vtesnať a nie všetko ma napadlo, musím povedať, že prvé video bolo také dosť stresujúce, keď sa doma v duchu sám so sebou rozprávam a hádam, ktoré hodinky sú najlepšie, tak mi to ide, by ste neverili ako, ale už pri tom, ako sa človek pozerá do objektívu, už to nie je úplne jednoduché, ale verím, že ďalšie videá budú, že sa vygraduje a vyhecujem sa do takých lepších výkonov. Každopádne obsah bude hovoriť svojou jasnou rečou, takže keď aj náhodou niekomu nebude pasovať úplne moja rétorika, tak obsah rozhodne áno, lebo na tom si dám veľmi záležať. Tematika bude fakt zaujímavá, tak tých pár ľudí aspoň nejakým spôsobom oslovím, lajkujte, budem vďačný. Ďakujem veľmi.